Tokio je pre nás náš štvoročný cieľ. Vlastne pripravujeme sa približne 35 hodín týždenne, či vo vode alebo na suchu. Je nás veľký zdroj motivácie, je to dôvod, prečo každý deň stávame, makáme, chceme sa posúvať vpred a veľakrát zatneme zuby a ideme aj cez svoj limit. S vidinou toho teda, že sa zúčastníme a že budeme bojovať o to, reprezentovať našu krajinu na olympijských hrách. Takisto je to vrchol vlastne našej kariéry, lebo je to to najväčšie podujatie, na ktoré sa vlastne každý športovec môže dostať. No je to sen každého športovca a najvyššia meta, akú môže dosiahnuť. Športovec dosiahnuť. A preto sme si to ani učili ako náš cieľ, je to náš sen a myslím, že je to skvelý zážitok a podsta reprezentovať.